Vítejte na 5. ročníku celoslovenských dní pola. Když jsem zde před vámi stál před 5 lety poprvé, měl jsem velikou trému. Uplynuly 5 let a věřte, že mám trému ještě větší, protože, a jsme za to velmi rádi, počet políček, počet vystavovatelů i počet vás, účastníků, se každoročně zvyšuje. Z toho máme radost, ale jak jsem zmínil, pocit zodpovědnosti, alespoň na mé straně, z toho velmi vzrůstá. Dúfam, že budete so mnou súhlasiť, keď poviem, že táto zem, po ktorej chodíme, nás prijala ako svojich hostí a je našou povinnosťou túto zem obrábať tak, aby sme boli s nej bohatí, ale aby sme ju odovzdali aj budúcim generáciám, aby ich tá zem uživila. Minule som povedal, že keď Pán Boh stvoril svet, alebo tak tvoril veľmoci, ktoré budú udávať tempo rozvoja spoločnosti, pokiaľ svet svetom bude, ale tvoril a stvoril aj takú malú zem, ako je Slovensko, ktorej povedal, tebe nedám veľa možností na to, aby si diktovala podmienky vo svete, ale dám ti bohatosť krajiny, dám ti najlepšie pôdno-klimatické podmienky, aby si uživila svoj národ, aby si národu dala prácu a obživu a v čase núdze, aby si tie rozhodujúce potraviny, bez ktorých sa žiť nedá, vedela aj vyviesť. Je mi dnes veľkou cťou byť na tomto veľkolepom podujatí. Ja myslím, že najsympatickejšom podujatí, ktorý som za posledných 5 rokov navštívila. Táto výstava má niečo, čo iné výstavy nemajú. Má čaro, má osobnosť, má niečo, kde sa stretávajú radi ľudia a kde sme všetci spolu radi. Z tejto pozície by som veľmi rada poďakovala, aj keď tu nie je pán premiér. Určite ste čítali v médiách, ako sa premiér zasadil, že sa bude snažiť hľadať zdroje v spolupráci samozrejme s celou vládou, aby sme podporili vás, poľnohospodárov, aby sme vám túto neľahkú aktuálnu situáciu uľahčili. Ale jedným dýchom musím povedať aj to B. Nie len aktuálnu situáciu, ale aj ministerstvo sa bude snažiť o to, aby aj v budúcnosti poľnohospodári cez systémové opatrenia, ktoré chceme nastaviť, sa mali lepšie, aby lepšie vedeli čeliť krízam, aby vedeli vyrábať zdravšie potraviny, aby sa na naše pulty dostávali zdravé potraviny, aby bol spotrebiteľ spokojný a aby po týchto potravinách priam prahol a po nich siahol. Ja vám z úprimného srdca všetkým, ktorí sa staráte o našu krajinu, samozrejme staráte sa aj o našu vodu, o našu pôdu, aj o naše lesy, popriala, aby sa vám veľmi darilo, aby spotrebiteľ bol ten, ktorý vás odmení a ktorý siahne len po tom, čo sa vypestuje u nás doma. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Tato akce je zcela výjimečná, je krásná, je nádherná. Já děkuji za pozvání, blahopřeji pořadatelům, nejenom Stanu Becíkovi, ale i kolegovi, panu vydavateli Sedláčkovi, Martinovi Sedláčkovi a přeji vám pěkné zážitky a přeji vám hezký den. Děkuji. Týmto môžeme povedať 5. celoslovenské dni pola za otvorené. Vítajte. Mám pocit, že potrebujete ochranu. Viete čo, ja poznám strašne veľa poľnohospodárov, ja som dodávateľov poľnohospodárov. Áno, ale oziminy sú pekné. Takisto vás veľmi radi privítajú vo svojich stánkoch, poskytnú informácie a poradenstvo. Ja ako v určitých oblastiach pestovateľ. Obody občas, ale však to tak býva, veď. Čekám na kolegu. Že dneska... Budeme spraviť, ako by sme mali pestovať, nepestovať a možno ako sa vyhnúť tomu ďalšiemu období, ktoré nás dažďovej vody, ktorá spadne a zároveň sa striedajú s obdobím. Tak to plavneme ešte z duša, ne? Mám 26-ročnú dceru, takže. Ale trojmesačného vnúka. Takže vy ste právomocí.
ktorá tam na tom poli bola a hovorí sa tomu v nejakom kuse tej parcely, nech ste robili, na ktorej sme striekali minulý týždeň u nás na pokusných poliach. Čo môžeme ešte robiť ďalej? Spracovanie pôdy nejaké lokálne. Vidíte, v ktorej časti máte akú rentabilitu a keď to pôjde takto historicky, tak máte možnosť vidieť na prednom trojbodovom závese je tá hlavná vizuálna strane obidve rovnaké. V strednej časti sa samozřejmě má velké množství biomasy. Až pojede zpátky, tak bude jednotlivých polí, ktoré není iba pri napúšťaní, ale aj pri práci. To znamená homogénna hmota a látka. Sme veľmi radi, že ste si našli čas aj vo vašom nabitom programe. A já nebudu dlouho hovořit, chci jenom říct, že si velmi vážíme toho, že jste si našel čas a když to nevyšlo ráno, že jste mezi námi. Děkujeme. Všade, kade chodím, hovorím o tejto výstave, pretože je jedinečná v tom, že sa pripravuje prakticky rok dopredu. Ja som veľa o tom so Stankom Becíkom hovoril, ako možno už na jeseň, možno na jar sa tie malé políčka vysádzajú, ako sa komunikuje s vystavovateľmi, aby na takejto obrovskej pláni vás prišlo čo najviac. A mám možnosť porovnávať, je to moja 5. návšteva a vidím, že je to väčšie a väčšie, možno ani západoslovenská nížina za chvíľku Stankovi nebude na to dostatočne veľká, aby to všetko umiestnil. Blahoželám vám, naozaj blahoželám. Je to prejav určitej sily slovenského poľnohospodárstva. Verím, že budete veľmi pružne reagovať na potreby, ktoré dnes pred nami stoja. O potravinovej sebestačnosti už bolo niečo povedané. Ja by som pripomenul aj druhú vec a prosím, nepodceňujte to. Hovoril som o tom na agrokomplexe minulý rok. Zmena klímy. Budete sa musieť prispôsobiť novými plodinami, spôsobom zavlažovania. Jednoducho sú tu obrovské výzvy pred slovenskými poľnohospodármi alebo ľuďmi, ktorí pôsobia na území Slovenskej republiky. A chcem vysloviť presvedčenie, že aj táto výstava k tomu určitým spôsobom prispieje. Chcem vám zaželať veľa krásnych zážitkov. Prosím, ak sa dnes vrátite, povedzte svojim priateľom, známym, aká je to nádherná výstava, nech sem prídu najmä s deťmi, aby deti videli a rozumeli rozmeru základných poľnohospodárskych vecí. Rovnako chcem zaželať organizátorom, aby mali vynikajúci pocit, a všetkým vám ostatným, ktorí sa zúčastňujete ako vystavovatelia alebo iným spôsobom ste participovali na vytváraní tejto výstavy, chcem poďakovať, pretože keby na Slovensku bolo viacej takýchto príležitostí a možností. Chcem vám prislúbiť, že bez ohľadu na to, kde sa budeme nachádzať budúci rok, veľmi rád príjmem pozvanie aj na 6. ročník, pretože som sa zžil s touto myšlienkou. Významne ju podporujem, poznám pomerne detailne aktivity Stanka Becíka, predovšetkým jeho výborný nápad s poľnohospodárskym dvorom v Branove, ktorý som navštívil niekoľkokrát. To sú veci, ktoré začínajú rezonovať na Slovensku a prosím, urobte všetko preto, aby aj táto výstava rezonovala čím ďalej, tým viac. Takže ešte raz všetkým ďakujem za pozvanie a želám vám veľa úspechov a keďže som si prežil také krušné chvíle v poslednom období. Hlavne vám želám veľa zdravia. Ďakujem pekne. No a na pozemku číslo 5 oral pán Ľubomír Chrovec z Turčianskych Klača. Nie? Tady je pamětní list. No, takže to boli pamätné listy, ktoré dostali všetci oráči. Za prvé miesto pán Zdeněk Musil, Hodějce, Česká republika. Dobre, ale drží stále ďalej, no to už je veľká vec.
To znamená modrou hlavu, potom pád. Kriszti ismered?